Extrémne počasie vo svete 6. septembra. Čína. Ostrov Hainan zasiahol supertajfún Yagi, ktorý priniesol katastrofické vetry a silné dažde. Poľsko. Horúčavy a sucho spôsobili pokles riek. Taliansko. Vodná smršť v prístave San Foca. Spojené kráľovstvo. Bleskové záplavy po silnom daždi na juhu Walesu. Rusko. Soči zaplavilo po silných dažďoch. Maroko. Prívalové povodne spôsobené silnými dažďami v Ouarzazate. Alžírsko. Veľké krúpy v meste Bougara a pri Ilízi. Argentína. V provincii San Juan došlo k zemetraseniu o sile 5,7 stupňa. Guatemala. Bahnotok v meste Escuintla. V našich oblastiach už narastajú obavy z nadchádzajúcich zmien počasia a klimatických extrémov. To, o čom sme hovorili pred rokmi, teraz začíname počuť od verejných činiteľov. Berme tieto varovania vážne a žiadajme vytvorenie jednotného vedeckého centra. Žiadajme zavedenie technológií, ktoré môžu túto situáciu výrazne zmierniť.